Ahojte. Objednal som si nový nôž zatvárací od firmy ANV a práve mi dorazil. Takže chcel by som vám o tom natočiť krátke videjko, pretože toto nebude žiadna recenzia, skôr to budú také prvé dojmy. Takže prišlo to v takejto peknej krabičke s ich logom, ktoré sa mi veľmi páči. Ačko, Nko, Včko, ANV. Znamená to acta non verba z latinčiny, čiže činy, nie slova. A je to česká firma. Je to vyrobený v Česku nôž. A poďme si ho pozrieť teda. Krabička. Takto pekne zabalená, nejaký papierik. Gratulácia k tomu nožu, pardon. Výrobky, kto ten nôž zostavil, kto ho skontroloval, výborné. Super. Nožik vyzerá takto. A poďme si ho pozrieť. Takže je to zatvárací nôž, ktorý je zo švédskej ocele Sleipner. Pekné logo vidno. Otváranie pomocou tohto flipera a poistka je nie frame lock, ale tento liner lock. Takže rukoveď je z plastu B10, má byť nejaký odolnejší a je tu ešte klip, keď si ho chcete strčiť do vrecka. Chcem zavrieť nôž, hop, posuniem. Toto je verzia nožik, je to, že Rada Z100 a s guľôčkovými ložiskami. Mal by sa ľahšie otvárať, majú aj bez toho, ale bolo mi povedané, keď som ich kontaktoval, že už vlastne u všetkých nožov prechádzajú na tieto ložiskové, pri tých zatvárakoch na ložiska, takže uvidíme. Vyzerá to zatiaľ úplne super. Takže nožik sa mi veľmi páči. Na takýto prvý pohľad. Uvidíme, ako sa bude používať. Acta non verba. Veľmi pekný detail. Sleipner, Made in Czech Republic. Pekné. Chcel som nôž, ktorý je nejaký lokálny, nechcel som čínsky nôž. A tento nôž bol trošku drahší, ale povedal som si, že podporím lokálny trh. Je to veľmi pekný nôž. Tu je svietiaca bodka, ktorú keď nasvietite pod svetlom, tak bude v tme svietiť. Neviem, či to bude teraz vidno, trochu nasvietím. A to asi nebude vidno na kamere. To nebude vidno. OK, takže to je asi všetko, čo sa týka z nejakých prvých reakcií. A možno, ak by bol záujem, môžem natočiť nejakú recenziu, ako sa používa a tak ďalej. Uvidíme. Dobre? Takže iba toľko. Ak sa vám to video páči, ak budete mať nejaké otázky k tomuto nožu, tak kľudne sa môžete pýtať. Rád odpoviem. Tak, majte sa.